Jej muž Jozef bol spravodlivý. Nechcel ju vystaviť hanbe, ale chcel ju tajne prepustiť. Keď premýšľal o tom, aj hľa zjavil sa mu vo sne anjel pánov a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za ženu, lebo čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. Toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo pán riekol ústami proroka. Aj hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, to v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil zo sna, urobil, ako mu prikázal anjel pánov. Prijal svoju ženu. Modlíme sa, nechaj o nás môže Boh povedať ako o Jozefovi, že sme v Božích očiach spravodliví a čestní. Modlíme sa, aby sme mali poslušné srdce a prijali Božiu vôľu, aj keď je iná ako naše plány. Modlíme sa za rodiny, ktoré sa po dlhom čase zídu a kde panuje zlo a horkosť, aby tam prišlo uzdravenie, zmierenie a obnovenie vzťahov. Prosme v modlitbách, nech neveríme lžiam tohto sveta, ale pravde Božieho slova, nech je temnota odhalená a presvietená lúčom Božej lásky a pravdy. Amen.